Takže tu je naša dielňa drevostavba. Spodný plate je impregnované drevo, zelené, proti plesneniu. Na spodku je ešte aj špeciálna taká pena, ktorá sa dáva medzi betón a medzi drevo, aby drevo nebolo v styku s betónom, aby náhodou tam nemohla prechádzať vlhkosť. Rohy sú robené takto. To je tzv. energetický corner. Tuto lepšie možno, že bude vidno, že vlastne izoláciou sa dá ísť až úplne do rohu. To na modeli by bolo lepšie vidno. Že proste dá sa ísť až úplne do rohu. Tu je vlastne tam hore možno lepšie bude vidno, jak je to zbité. Teraz sa z vnútornej strany vlastne dá pribíjať aj sadrokartón. Je tu ku čomu prikrútiť aj úplne kraj sadrokartónu. Zároveň sa ten corner dá lepšie utepliť. Dá sa tam dať izolácia. A zároveň sa používajú iba dva stojky na to, takže ešte sa šetrí materiál. Tu na pomedzi sa dá všetko utepliť. Tu je vonkajší roh. Tento je tiež energy efficient, no tuto dobre bude vidno. Čiže roh vyzerá takto. Takto stojí. S izoláciou. Hoci keď sa tu napríklad dá neskôr aj z tejto strany OSB doska, tak stále sa to dá dostať a utepliť až maximálne úplne do rohu.